Pri stavbe, ale aj pri rekonštrukcii domu rozhodne platí, že s tepelnou izoláciou by sa malo začať už od podlahy. Práve takýmto spôsobom sa únik tepla aj z podlahového vykurovania výrazne zníži. Dnes je pre izoláciu podlahy na výber množstvo rôznych materiálov, no zrejme najobľúbenejší sa stal podlahový polystyrén. Často však treba pri jeho kladení bojovať s rôznymi vodovodnými rúrkami či elektrikárskymi chráničkami. Neustále vyrezávanie, zarezávanie a odrezávanie tabuľ polystyrénu prácu zdržuje a vytvára miesta, kde izolácia chýba. No a vo výsledku polystyrén aj tak kopíruje podlahu, ktorá nemusí byť vždy rovná a takto môže vo výsledku vyzerať ako rozbúrené more. Aj preto zrejme vznikla technológia, pri ktorej sa polystyrén nanáša liatím. Šikovní Slováci z liatého polystyrénu tak pomocou sypkej zmesi vytvoria takmer dokonalú rovinu a zalejú aj tie najjemnejšie škáry. Tá istá inovácia pritom dokáže tiež predĺžiť bazénovú sezónu. Polystyrén, syntetický polymér, ktorého história siaha až do roku 1839. Už vtedy na neho prišiel istý nemecký lekárnik, no získal ho z prírodnej živice. Až o 100 rokov neskôr, teda v 1939, sa spustila jeho komerčná výroba. Polystyrén sa stal populárny najmä vďaka svojim vlastnostiam, ako je nízka hmotnosť, istá odolnosť voči vlhkosti a pre svoje silné teplonizačné vlastnosti. V poslednom období sa pritom čoraz viac zdôrazňuje jeho vplyv na životné prostredie a aj preto sme sa rozhodli ísť smerom mechanickej recyklácie, vďaka ktorej vzniká nová unikátna technológia. Nepochybne každý vie, že tabule polystyrénu tvoria malé guličky. Práve pri mechanickej recyklácii sa pritom tabule pomelú naspäť na tieto drobné čiastočky, ktoré sa stali základom aj pri vytváraní izolačnej zmesi Slovákov s názvom Izocem. Ide o unikátnu zmes recyklovaného polystyrénu a minerálneho spojiva. Všetko sa to začína v nákladnom vozidle, ktoré je technologicky vybavené práve na výrobu danej zmesi. Vďaka nemu tak všetko potrebné dopravíme na stavbu a priamo tam vyrobíme na mieru toľko polystyrénu, koľko si daná stavba vyžaduje. Zmes je pritom súdržná a jednoliata. V podstate by sa dala technológia prirovnať k procesu, pri ktorom vznikajú liate potery či podlahy. Vozidlo je vybavené násypkou pre polystyrénový recyklát s objemom viac ako 17 metrov kubických. Jeho súčasťou je aj 5-tonová nádrž na minerálne spojivo. Vozidlo je vybavené technológiami, ktoré sa postarajú o namiešanie potrebnej zmesi. Stačí len naprogramovať výsledné parametre a množstvo a o všetko ostatné sa postará automatika. Podobne ako pri liati podlah a poterov, a tu je potrebné pripojiť ešte zdroj vody, ktorá aktivuje spojivo. Potom sa už cez hadice dostáva na požadované miesto vyrobená zmes v množstve do vopred nameraných a nastavených výšok. Ak by sa aj stalo, že sa obsah násypky pre polystyrénový recyklát blíži ku dnu, dá sa pohodlne niekoľkokrát doplniť. Aj vďaka tomu dokážu Slováci z liatého polystyrénu vyrobiť na jednom mieste zhruba až do 60 metrov kubických izolácie Izocem. Už od začiatku sme vytvorili dve naše receptúry podľa hustoty a zaťažiteľnosti polystyrénovej zmesi. V základe je zaťažiteľnosť až 500 kg na meter štvorcový, ktorú vieme pri hutnejšej a tvrdšej zmesi zvýšiť až na dvojnásobok, teda na 1000 kg na meter štvorcový. Hodí sa to najmä v prípade podzemných garáží alebo pri priemyselných halách. Kým mäkšiu zmes dokážu odborníci z liatého polystyrénu nanášať od hrúbky 5 cm, pri tvrdšej je to už od 3,5 cm. V základe má pritom meter kubický izocemu váhu 120 kg a po odparení vody zostáva potom 80 kg. No aj napriek tomu, že sa tento polystyrén vyrobí priamo na stavbe, má v základe po vytvrdnutí minimálne také isté vlastnosti ako ten fabrický tabuľový, ktorý sa pokladá. Nejde pritom o žiadny ľahčený betón, ale o čistý polystyrén. Výhodou našej zmesi oproti ľahčenému betónu je nie len lepšia tepelnoizolačná vlastnosť, ale aj možné zníženie kročajového hluku, a to o 25 až 32 decibelov. Už po necelých 2 dňoch od aplikácie je možné po vyliatom polystyréne chodiť, no a po 5 dňoch sa už dajú aj liať potery. Izocem od Slovákov z liatého polystyrénu si teda prináša mnohé vlastnosti, ako je rýchlosť zaizolovania stavby či vyrovnanie nerovností podlahy, prípadne vyplnenie akýchkoľvek škár, čo prináša väčšiu efektívnosť pri spotrebe energií. Takýto systém je pritom možné použiť nielen na podlahy domov, bytov, garáží či rôznych hál, ale aj na nosné stropy, drevené trámové či klenbové stropy, ako aj medzi drevené trámy, a tiež na izoláciu plochých striech so sklonom.
No značné skúsenosti majú Slováci s polystyrénovou zmesou aj pri izolácii bazénov, čo môže ich majiteľom celkom zaujímavo predĺžiť kúpaciu sezónu. A navyše všetko počiarkuje aj dlhodobo udržateľný a ekologický prístup našincov, ktorí sa pre svoju technológiu rozhodli využívať už recyklovaný polystyrén.